V Dubnici nad Váhom sa stalo to, čo sa všetci obávali. Po tom, čo mestskí poslanci neschválili investorovi zámer na rekonštrukciu zimného štadióna za takmer 3 milióny eur, lebo sa im zmluva zdala pre mesto nevýhodná, investor vypol chladiace zariadenie. A tak si 150 hokejistov bude môcť na štadióne skôr zaplávať, ako zahrať hokej. Investor, ktorý má dubnický zimný štadión v nájme, dal na chladiace zariadenie plombu. Správcovi poslal len písomné oznámenie. Zistili skutočnosť, že zimný štadión sa nenachádza v stave spôsobilo na obvykle užívanie z technických a hygienických dôvodov. Na štadióne sa už trénovať nedá, ľad sa postupne topí. Hokejový klub to vníma ako ranu pod pás. Ešte mesiac im totiž chýba do ukončenia súťaží. Máme doraz v play-off extraligy. De facto hrajú o možnosť byť majstrom Slovenskej republiky. To je faktická likvidácia hokeja v Dubnici. Ja mu môžem akurát dať zo zmluvy, čo vyplýva 1000 eur pokuty. A to sa investorovi oplatí. Namiesto 15 000 eur, ktoré musel platiť mesačne za prenájom štadiónu, zaplatí iba 1000 eur pokutu. Takto výhodne postavenú zmluvu mu schválil primátor ešte minulý rok bez súhlasu poslancov. Zmluva bola jasne postavená, oni zmarili veľkú investíciu. Oni mu zmarili poskytnutie úveru. Rodičia aj hokejisti sú zúfalí. Hokejový sen sa im pomaly rozplýva. Jedného z rodičov na protest priniesli na mestské zastupiteľstvo v Truhle. Nesieme im klince, nesieme im rakvu, donesieme veko, nech sa páni poslanci rozhodnú. Ide o to, že chcem hrať hokej ešte ďalej v Dubnici. Dubnickí poslanci síce schválili nariadenie, aby investor okamžite chladiace zariadenie na štadióne zapol, no toho k tomu nič nenúti. Podľa našich informácií je vôbec otázne, či ho spustí v auguste, kedy začína nová hokejová sezóna. To, že by celý klub začal trénovať niekde inde, je podľa jeho prezidenta nepravdepodobné. Ide totiž o 12 hodín tréningov denne. Ak ale dorastenci MHK Dubnica neodohrajú 3 zápasy, vyradia ich zo súťaže a klub zaplatí poriadne mastnú pokutu. Zuzana Glabazňová, televízia Markíza.